veľmi dobre uvedomujú aj výšku týchto nepriamých dotácií, kde napríklad futbalovému klubu
Je to pomáha s kosením, pomáha možno niekedy s hnojením, palcovaním. Naopak stolní tenisti, karatisti, hádzanárky, futbalisti majú k dispozícii športové hlavy, stráte za športové hlavy v štadióne. Čiže to sú naozaj veľké položky s rozpočtou klubov, ktoré im šetríme. Takže dnešnou praxou, nebudem všade, ale v iných mestách je taká prax, mám si skúsenosť, že športové kluby si mestský športový hala platia, eventuálne takéto zariadenia mesto nemá, tak si platia súkromné zariadenia. Čiže treba tú dotáciu nám naozaj vnímať ako priamu a nepriamu a toto narátava, pretože nemyslím si, že je to zase korektné, že mesto sa nestará o šport, keď každé športové zariadenie, každý športový klub má v dispozícii zariadenia k tomu, aby mohli bezplatne využívať pre svoje potreby v harmonogramu, ktoré sa dohodujú so správcom, čiže s organizáciou domy. Ja vás chcem veľmi pekne poprosiť o podporenie tohto návrhu. Nerad by som ho rozbíjal, pretože naozaj vyšiel z diskusie a z podpory športových klubov. Samozrejme, povedzme si nároveň, futbalový klub Čaca chcel vyššiu dotáciu. Ale ešte spolný tenis by sa uspokojil, sú spokojní a určite by tiež chceli vyššiu dotáciu, aby mohli ešte na vyšší level, vyšší naše mesto. Ale mám za to, že táto prerozdelenie, ktoré je teraz na stole, je spravodlivé, férové, spriedliť na všetky kluby, ktoré v meste fungujú. Ďakujem vám, poslanec. Pán poslanec Kus. Ďakujem za slovo. Ja takisto sa chcem pripojiť pánovi doktorovi Zapáčovi a sám podporím tieto dotácie. Len mám takú, ale teda ešte chcem doplniť toľko, že chodím vám teraz ako člen olympijských klubov po celom Slovensku, keďže som bol výbore podpredseda. A viem, že v iných mestách to nie je, že by mali nepriamu dotáciu, takže to dáva naozaj veľký klobúk dole. Ale aj tak si myslím, že je hodné zamyslieť sa nad futbalom, lebo myslím, že v Lani bolo tuším 90 tisíc, teraz dostali 74 tisíc. A chcem upozorniť, niekde v novinách som čítal, že majú ďalších 30 tisíc, takže či im bude týchto 74 tisíc stačiť. To je len taká úvaha. Myslím si, že keď sa bude robiť úprava rozpočtu v druhom pol roku, že možno by sa ešte nejaké tie peniaze našli. Ale myslím si, že pre ten futbal, ktorý má najväčší záber a ktorý má obrovské množstvo detí, to sú nastavky detí, myslím si, že by si zaslúžil viacej. Takže ešte raz po tom druhom pol roku, keď sa bude rozdeľovať peniaze, zamyslieť sa na tohto dotáciu. Ďakujem. Faktickou pán poslanec Druhej a pán poslanec Dravaš. Ďakujem. Súhlasím s pánom Kúskom s tým, že na futbale je dlh, bol problém, alebo na môj informáci, čo som mal, takže sa vôbec prihlásil, či tento rok budú radi dlhu. Boli tam podložnosti na výplatách pre trénerov, pre hráčov. Takisto, ako bolo povedané, že pán Kúskom vážil, že autobus, kebyže Časka vlastne nejaké respektíve či mesto, alebo športový klub, môže byť to športový klub, tak Časa. By veľmi mužstvu pomohlo, je to v iných mestách, ktorý je normálna záležitosť. Plus, máme sa o tom, že aj chceme hrať, ako futbalu ešte dobrý, potrebujeme aj hráčov zaplatiť a potrebujeme možno niektorých hráčov, nejakých hráčov kúpiť. Zatiaľ tu nový trénerov, prípadne dobre hodnotiť je budúci trénerov, takže je veľmi mestu, by možno malo vysvoľať, nechcel, akože futbalu majú ten futbal, ale v časnosti je taký ten, je to taká rozsituácia, ktorú tu máme a stále na peniaze, ktorý som určite nestačí. Ďakujem. Faktickou, pán poslanec Rafaš. Všetci vieme, že momentálne tá dotácia, ktorá bude v futbalovom klubu, stačí nebude. Ale ja sa pýtam, priložme všetci ruky dejú. Každý má svoju okruž. Ja mám svoju okruž ľudí. Michal, ty máš svoju okruž ľudí. Jožko má svoju okruž ľudí. Jožko vražil na svojho ľudí, skúsme ich osloviť a skúsme ich požiadať. Nehovorím, že majú sponzorovať práve futbal, ale nejaký jeden silný partner alebo dvaja práve podnikateľa si zoberú niektorý šport za svoj, kde pravidelne každoročne mu prispievajú nejakú tisícku, dve, tri, ktorá strašne pomôže. Skúsme všetci, to naozaj mesto nemôže financovať celý rozpočet pre
jedna, nie je to žiadna kube. A preto hovorím, poďme všetci, ktorí sme tu, ktorí poznáme nejaké výkonie osloviť a skúsme sa pýtať, či vedeli pomôcť futbalovom klubu alebo iným klubom, akokoľvek čas. Čo týka vášho návrhu, pán Kus, momentálne nezrealizovateľný, že v druhej polovici roku dali nejakú ďalšiu dotáciu, lebo tá BZNK momentálne je nastavená tak, že môže dať dotáciu raz ročne, čo s pánom Polákom komunikoval. Dohľadne to by predložíme návrh, podmienujem sa na tieto BZN, aby sa v tom dvakrát ročne dal zaopiteľa výsledky, čiže to je spravodlivé, keď bude mesto dobre hospodárie, aby sa dali a vznikne nejaká situácia, po ktorej podporí klub, prečo by sa to neurobí. Takže dohľadne to by pán Polák s pánom Polákom predložíme návrh zmeny tejto BZN. Ďakujem za slovo, pán poslanec Malý, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel požiadať kolegu poslancov, aby podporili predložený návrh, aby sme rešpektovali to, čo sa na tej komisii dohodlo. Ono sa to rodi ťažko, aj trošku dáme vládu tej komisii. Privítal som, že prvý raz vlastne ani mestská rada do toho by zahovala, čo tým ja chcel mestské rady. Takže by som bol rád, aby sa to tomu aj prvkové zastupiteľstva takisto dobralo. Tako dohoda klubov, ktorí zastupiteľstva dohodli, rešpektujú, môžem vystupujeme z toho, nemeďme to. Ďakujem. Faktickou ja pána poslanca Malíka, pán Dudaj. To ostalo ešte tak trošku. Hej, takže pán poslanec Páher na pána poslanca Malíka. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel týmto dotáciám športových klubov pán Páher Dudaj, ja dodá pána predličníka, pán poslanca Malíka, že ja som človek, ktorý celý život športuje, podporuje šport. Sponzorujem veľmi krásne mladú futbal v Čaci, a to už nebolo ihriska, čo to vybudovali. Hej, len chcel by som jednu vec, Petri, ja to dnes s tebou súhlasíš, že majú sa do sponzorovania športových klubov zapojať do súkromných sponzorov. Ja som prvý, ktorý takýto spôsob proste nejak odhoduje a som za, aby takto fungovalo, len chcem povedať jednu vec. Hral si futbal, povedal si troška aj mimo Čace a možno aj mimo Slovenskej republiky. Dobre vie, že dobre športové kluby, keď chceš, aby dobre fungovali, musí mať prvé športoviska. Pokiaľ my nemáme riadne športoviska, my nemôžeme chcieť do sponzorov, aby išiel na futbal a dá tam 5000 eur, nie je tam žiadna miestnosť pre sponzorov, nie je tam oplotenie, je to tam proste futbalom staré, to nehovorím o ďalších športoviciach, práve športovala. Kde my len rozprávali mimo šťastných ľudia, ktorí tam na nejaké akcii, že sú zrozené, ako to tam vypadá. Že pred 40 rokov alebo 30 rokov, takto mi spravo to už skončilo, tak to je. My sme neboli 30 rokov schopní tam dať na stvore neuro a troška sa zapodívať mi, že športoviska troška rekonštruovať, aby ľudia tam išli s radosťou. Oni vlastne nebudú na futbal ani na hádzanu, ani na stolu tenisky, to tam je kontra, humus a prvý tam všetko. Pokiaľ toto my nezrobíme, tak vy nemôžete žiadať po súkromných sponzoroch, aby dali nejaké peniaze. Hej, takže musíme si uvedomiť prvé rade zrekonštruovať športoviska Petri a potom môžeme žiadať po niekoľko sponzorov. Ja si myslím, že aj Miško podporuje lyžovanie, futbal, matacina, takže do našej radov to nie si myslím ako stále. Ďakujem pekne. Som veľmi rád, že si podporili pán poslanec aj návrh na odkúpenie tribúny a vysporiadania ihrísk, aby bol vo vlastníctve. Nie vďaka vám sa podarilo, že konečne to patrí mestu a mesto konečne môže tam robiť poriadok. Doteraz to nebolo naše. A sami viete, že športovú halu Bratex vypadá ako vypadá, nebola naša. Sme dostali pred 7 rokmi, chvála Bohu je naša. Je našou povinnosťou zainvestovať, bude sa to diať pri predložení koncepcie, presne podľa rokov tak, aby sme boli. Takže toto dám aj do vášho vystúpenia. Máme tu, ja stále chcem požiadať, keďže to ideme proti fakt logike, lebo my sme sa museli vrátiť vlastne k rozpočtu mesta Čaca, vrátiť sa z tejto bodu 2, nesťahujete svoj návrh, pán poslanec, proste zbravný? Nie. Nie. Budeme hlasovať o procedurálnom návrhu. Takže,
budú poskytnutie dotácie rozpočtu mesta Žatca na 2019 ako celkom dôvod dať, ktoré až tu je tam spolkom a cirkvi, ako pretože plán to sa nám zmenila do Rai, je o tom prvánom návrhu. Takže idú návrh na navýšenie rozpočtu 180 000 na sumu 300 000. Zvýšiť dotáciu futbalovú účasť na sumu 150 000, zvýšiť športovú policie a tak ďalej. Toto bude dôležité. Ďakujem pekne. Ďakujem pánu komisii o čítanie diskusie návrhu, ktorý predložil pán poslanec Durare a pán poslanec Párek. Chcem vás požiadať, aby svoje parlamentické prijaličky by som nepodporil tento návrh a vrátil sa hlasovať o pokusu. Čiže budem dávať návrhu pánu poslanec Durare, aby nepodporil. Ďakujem. Za 5 proti 8, zdržal sa 8, ktorý neprešiel. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, budeme hlasovať o návrhu, ktorý vám bol predložený. Máte to pred sebou, nech sa páči, hlasujeme, kto je za. Za 20 proti 0, zdržal sa 1, ďakujem pekne. Otváram bod číslo 7, a je to predloženie žiadosti nenávratnosti našich príspevkov pre integrovaný regionálny hospodársky program, kde táto fyzická komunikácia práca, tretia etapa. Predstaviteľom je pán primátor, vážený pán primátor, vážený poslanec zbor. Pôjdeme k bodu, ktorý je nasledovné. Projekt cyklistická komunikácia v meste Čaca, tretia etapa, prirodzene a plynule nadväzuje na projekt cyklistická komunikácia v meste Čaca, prvá etapa, druhá etapa. Tieto etapy tu boli schválené, predložené a boli sme úspešní s týmito projektami. To znamená, tá jednotka, tá prvá etapa, je to dĺžke 1,7 km za sumu 356 000. Druhá etapa je dĺžka 1,5 km, sume 399 000. No a táto tretia etapa má dĺžku 2,6 km a je to jedna suma opravných výdavkov 718 801. Spolufinancovanie mesta Čaca 5%, čiže 35 000. Táto tretia etapa vlastne nadväzuje na teda druhú etapu, čo je v Horelici oproti Mogetu, ako je autoservis. A odtiaľ vlastne súbežne s cestou prvej triedy v trase toho chodníka dojde, alebo je naprojektovaná rekonštrukcia tohto chodníka, ktorý slúži pre peších, na cyklistickú, teda na spoločnú cestičku pre cyklistov a chodcov v zmysle technických predpisov. To znamená, dojde k generálnej rekonštrukcii celého toho chodníka až na hranicu Chodovská Horelica s týmto štátnicou. Ďakujem krátkeľovi. To sú tie eurospondy, o ktorých sa hovorí, a my na budúce zastupiteľstvo pripravíme celú sumu za 8 rokov, a potom to ešte predložíme, koľko bol tých eurospondov a koľko peniazí sme získali. Takže preto máte na prísku, že na budúci zastupiteľstvo predložíme s písom a povedom aj s tým vyrašným diagramom. Otváram diskusiu, ktorú to bolo, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. Pán Šumová, chcem sa vám poďakovať za to, že sa vám podarilo naplniť ten projekt. A chcel by som od vás nejakú takú bližšiu informáciu, že nejak máte svoj pocit, keď to bude schválené a prípadne, ktorý sa to realizovalo. A to je tá otázka. Ešte raz ďakujem za to, že to ide ozaj mimo rozpočtu. Tá hodnica sa konečne dočká toho chodníku. A druhá otázka by bola,
Tak to je otázka. Tá prvá a druhá etapa, ktorú som spomínal, je v štádiu, kedy v týchto dňoch už nám má prísť na podpis zmluva o NFP medzi mestom a ministerstvom. Po jej podpísaní musíme zaslať výsledok verejného obstarávania na tzv. Druhú ex-ante kontrolu, čo predpokladám, že by mohlo sa uskutočniť v priebehu apríla. A jednoducho niekedy v máji by sme mohli začať už realizovať fyzicky tú prvú aj druhú etapu. Dovtedy predpokladám, že počas takého mesiaca, maximálne dvoch, budeme vedieť aj výsledok tejto tretej etapy, či budeme schválení alebo nie. Ten úsek pod Horalicou je v tomto projekte zahrnutý. Dĺžke 251 metrov je v tom projekte zahrnutý, avšak vzhľadom na podmienky tejto výzvy, áno, my sme ho do tohto projektu zahrnuli ako cyklokoridor. Ale máme vlastne pripravený projekt už na technickú realizáciu tej stavby ako takej, len tam ešte budeme musieť vstúpiť do rokovania s Národnou finančnou spoločnosťou, ktorá je vlastníkom toho pozemku v tej zákrute, ako smeruje tam tá priekopa, ako tá voda vytieka z tých vrtov, čiže tam vlastne v spolupráci s Národnou finančnou spoločnosťou na toto máme ešte čas, niekoľko mesiacov, než teda by došlo samotné realizácie, ale je to tam teda vlastne zahrnuté. Ďakujem za odpovede, pán poslanec Duraj. Ďakujem, som. Viete, že som informovaný pán doktorom Šuganom, čiže vás ďakujem a chcem sa tým podporiť do veľa práce, takže som informovaný na Košiu. Ďakujem. Takže sme ukončili diskusiu, ale v podstate by mali poslanci, máte pred sebou návrh na uznesenie. Nech sa páči, hlasujete. Za 22 proti 20 začalo.